Čaute bikeri, dneska sme v Bardejovskej Novej Vsi, kde by som vám chcel ukázať môj domáci trailík. Trail je dosť krátky a má charakter enduro štýlu. Nedávno pršalo a ja dúfam, že trail bude suchý, ale ak pozerám na cestičku, po ktorej idem, tak moc som mu nádej nedával, no ale uvidíme. Poďme na to. Trail začína takýmito cestičkami pomedzi stromy. Tu vedľa koreňa cez cestu do šľapavej rovinky a rovno do diery. Máme ostrú zakrutu. Skoro vyletel. Wow. A ťahám za sebou konár. No nič, pokračujeme ďalej, kde nás čaká ďalšia diera a odklonený úsek, ostrá zákruta rovno do koreňov, do dropu, opäť cez cestu a ideme na drop a rovno cez strmak do kameňov a opäť z jazdy aj s dropom. Fúha. Tak to bol trailík, ktorý končí pekne zarastený. Dúfam, že sa vám páčil a nezabudnite dať odber, tak na začiatok mi to veľmi pomôže. Čaute.